Ahojte, dneska vás vítam pri tomto ďalšom videjku. No a toto video bude len krátke, ale budem tu skúmať, alebo nie skúmať, ale hľadať stopy. Budem chodiť po stopách a zažívať krásne chvíle v prírode. Tu sú stopy od srnčej, takto tu, tieto. Tu máme aj bobky, tiež zo srnčej. Takto tu stopy. Rozmýšľal som, či sa pôjdem prejsť aj cez tieto kríky, ale to iba ak mi ostane čas. Teraz idem pokúkať tu do týchto, či nebudú nejaké stopy. Tu máme tiež srnčie stopy. Takto tu mám ďalšie. Vyzerá to byť od vysokej. Ak neviete, čo je vysoká, tak to je vlastne jeleň, jelenica, jelienča a rátajú sa tam aj daniele, ale tie tunak nie sú v tejto oblasti. Takže vysoká je vlastne jeleň. Kebyže vás zaujímalo, že cez čo sa to ja vlastne brodím, cez aký veľký sneh, tak tu to môžete vidieť. Není ho daleko ani že moc, tak 10-15 cm približne. Není ho moc, ale zase ani málo. Ale aspoň, že je lepšie, ako keby bolo nič, žiadny sneh. Tak ja som z toho už úplne dopletený, bo tu je tretia bežkovacia trať. Na začiatku kopca bola jedna, potom v strede bola ďalšia a tu na konci, a zase pri kríkoch, tak je ďalšia. Ja neviem. Idem tu na kúsok prejsť cez kriaky. Chcem sa pozrieť tamto. Tamto bol asi taký posed. No teraz to vidím. Tam je rebrík. Idem sa tam pozrieť. Ešte také stopy pokúkať. A dúfať, že nenájdem ďalšiu trať. Aby som z toho nebol ešte viac dopletený. Potrebujem prejsť cez tento jarček, len potrebujem prejsť tak, aby som nebol celý mokrý. Plus mám len jednu ruku, čo je super. Parádne, ale mokrý nie som. Odtiaľ ma šmyklo, som padol, ale našťastie len kúskom nohy. A nič sa nestalo, takže môžem pokračovať. Tu to puká, ale to už je na kraji, takže to je v pohode. Ošúchaný strom z diviakov, tu ležovisko snehu. Normálne vidno, ako je táto časť roztopená. V strede je stopa. A tu vedľa bola hrabanka. No hrabanka nie, ale pohrabané, tak som chcel povedať. Tu. A tamto som sa prepadol. Tu
Tak môžeme pekne vidieť líščie stopy v starej stope od nejakej asi tiež vysokej. No, toto vysoká asi nebola, ale pekne ich tu vidno, tieto stopy. Ja sa chcem ísť tamto pozrieť k tým stopám, že od čoho sú to, a tu vidím nejakú zaujímavú stopu. Daj odber plus like. Zajímavá stopa. Tamto bola tá stopa, ktorú ste pred chvíľkou videli. A našiel som ďalšiu stopu, ale tu už dneska vidíme po 4. krát. Zase stopa od bežiek. Ja už neviem, ako to tu je. Tuto pekne vidno, ide až tamto dozadu. Ďalej už ani ja nevidím. Ale neviem, kde to ide. To už je 4. A ideme ešte tamto k tomu krmelcu sa pozrieť. A k tým stopám, čo som vravel. A uvidím. Tunak je tých stôp, ale vyzerajú byť, všetko sú staré. Ale je ich tu dosť. Tunak je jedna čerstvá, ale to je od Srnčej, ale inak žiadne, samé staré. A oni presne chodievali taďalto, bo vedeli, že je tu jarček a že tu niekde je diera, tu dokonca je lat, že tu niekde je diera, do ktorej sa prepadnú a je tu voda. Ja tu preskočím, možno, že to bude chyba, ale oni presne vedeli, keď majú ísť. Diera. Takže tu v tomto jarčeku je tiež voda. Ale všetky stopy sú staré. Okrem týchto strnčích, ktoré som už ukazoval. Idem takto po ceste. Tamto posed. No a ja už idem domov, pretože sú 3 hodiny. A to mám akurát hodinu, kým prejdem domov. Takže sa musím ponáhľať. Pri krmelci sú len samé staré stopy, také spred 2 dní, pretože naposledy snežilo pred 2 dňami. No ale tunak sú stopy, ale všimol som si, že zviera tam chutia okolo takýchto močarísk takéto staré lopúchy. Vidíte, tu sú všade pohrebené tieto lopúchy. Asi im to dá ako chutí, alebo neviem, pretože sú tu všade. I takto povyhrabávané tu je takéhoto tiež pramienku alebo močiariku. Ďalšia voda, ktorá ma chcela dneska dostať, ale sa jej to nepodarilo. Tunak, takto som šiel a zrazu iba som sa prepadol. Ak sa vám dnešné videjko páčilo, tak dajte like, odber, napíšte nejaký pekný komentár. No a ja sa s vami lúčim takto s ležaním v snehu.